Zvykneme sa porovnávať. Pravda je však taká, že z porovnávania vzýšlo len málo dobrého. Aj múdri ľudia hovoria, že jediný, s kým sa má porovnať moje dnešné ja, je moje včerajšie ja. Ak totiž pri porovnávaní prídeme na to, že nie sme rovnako dobrí ako tí ostatní, môže to v nás vyvolať frustráciu a rezignáciu. Ak pri porovnávaní prídeme na to, že sme lepší ako ostatní, môže to byť pre nás podnet k ponižovaniu, zosmiešňovaniu blížnych alebo k povyšovaniu sa na druhých. Preto porovnávať sa v zmysle, kto je horší a kto lepší, je nezmysel. Ale porovnávať sa v tom dobrom slova zmysle a chcieť byť lepší, lebo to vidíme na iných, je to správne. Možno sa nám stáva aj to, že sa porovnávame v duchovnom živote. Chceme byť napríklad ako iné biblické postavy. Alebo chceme byť ako Ježiš. A toto porovnávanie s Ježišom je správne. Našou celoživotnou úlohou totiž je byť ako Boh. Nie v zmysle diablovej ponuky, ale v zmysle Božieho plánu. On chce, aby sme boli ako on, lebo sme stvorení na jeho obraz. Pán Ježiš vo svojej modlitbe hovorí: už viac nie som vo svete, ale oni sú vo svete a ja idem k tebe, Svätý Oče, zachovávaj ich v tvojom mene, ktoré si mi dal, aby boli jedno ako my. Ježiš a jeho učeníci. Viditeľný rozdiel. Ak by sme mali porovnať Ježiš a učeníci, tak Ježiš je jednoznačne už na ceste do neba, k víťazstvu, k vyvýšeniu a osláveniu, k večnosti. Jeho učeníci však zostávajú stále na tomto svete a to znamená, že musia bojovať, budú padať a zlyhávať, ale aj víťaziť a upevňovať sa vo viere. Na rozdiel od Ježiša sa budú cítiť opustení svojim nebeským Otcom, ktorého Ježiš však už uvidí tvárou v tvár. Preto na rozdiel od Ježiša jeho učeníci potrebujú byť uistení o Božej prítomnosti a tom menom, ktoré znamená spása, milosť a láska. Na rozdiel od Ježiša jeho učeníci potrebujú silu Svätého Ducha a pomoc v ťažkostiach, pretože diabol, hriech a svet budú stále skúšať ich vieru. Ak sa teda v tejto chvíli porovnávame s Ježišom, on je na tom určite lepšie. Je v sláve nebeského kráľovstva, svojho Otca vidí tvárou v tvár a je s ním v dokonalej jednote. My sme však stále na tomto svete. Na svete, v ktorom nás častokrát stretáva utrpenie, v ktorom nám hriech a diabol berú istotu Božej prítomnosti a naša viera sa láme v rôznych trápeniach a ťažkostiach. Áno, Ježiš je teraz na tom lepšie, ale raz mu budeme podobní. Lebo ak veríme, potom naše kroky vedú tam, kde je teraz on, vyvýšený a oslávený Spasiteľ a Pán. On je s nebeským mocom a je s ním jedno. A aj my raz budeme s nebeským Otcom a budeme s ním jedno, ak vo viere dobojujeme svoj pozemský boj a z jeho milosti vstúpime tam, kde je teraz on, náš Spasiteľ Ježiš Kristus. Toto porovnávanie nás však nemá zdeptať, ale skôr navnadiť. Navnadiť na to, aby sme sa na Ježiša podobali, aby sme kráčali v jeho stopách a aby sme tak, ako on, aj my raz mohli vstúpiť do večného života v Božom kráľovstve. A tam budeme s našim Pánom v dokonalej jednote. A to teraz, iba chvíľu, možno nedokonalo, možno v trápeniach, možno cez prehry viery, možno cez víťazstva a výhry,
ale raz, bez všetkých prekážok. S ním budeme jedno, tam, kde žije a kráľuje náš Boh. Amen.